Miroslav Búran, Dlaň. Smutná dlaň za plotom prosí o dúšok nikotínu. Trasie sa od nočnej rosy, sliny od smedu hynú. Zbavená ľudskosti verí, že ju nádych zachráni. Zavretá do cudzích dverí, túži byť v inej dlani. Biely háb sa občas zlostí, prsty o zvenu bijú. Zahriakne ich bez milosti, skrotí divokú šiju. Posledný pokus o útok na empatiu je preč. Odvďačili sa im kruto, zobrali im ľudskú reč. Dvojnohé zvieratá striehnu na taniere so stravou, tešia sa krídlu aj stehnu, jedia pravou aj ľavou. Ďakujem za pozornosť, do počutia, čaute.